Trenčiansky samosprávny kraj skvalitní praktické vyučovanie na troch stredných školách. Jednou z nich je aj priemyslovka v našom meste. Tu prejdú rekonštrukciou nielen dielne, ich vybavenie, ale i chodby, sociálne zariadenie či šatne. Trenčiansky samosprávny kraj sa opäť rozhodol investovať do školstva. Jednou z nich je aj stredná priemyselná škola v našom meste. Nenávratný finančný príspevok vo výške 3 miliónov eur bude využitý na modernizáciu odborného vzdelávania na troch stredných školách. Na strednej priemyselnej škole v Dubnici nad Váhom, na strednej odbornej škole v Partizánskom a takisto na strednej priemyselnej škole v Novom meste nad Váhom. Práve na strednej priemyselnej škole v našom meste príde k čiastočnej obnove strojového parku. Dojde aj k strednej rekonštrukcii alebo oprave týchto pôvodných našich zariadení, ktoré tu máme, či už tu budú sústruhy, ktoré dostanú nové chladenie. Na pôvodné sústruhy a fresky župa dokúpi nové meradlá, chladenie a mikrometre. K rekonštrukcii nepríde iba v priestoroch dielní, ale nový šat dostanú aj priestory chodieb a príslušné sociálne zariadenia. A to znamená, že sa budú rekonštruovať komplet šatne a sociálne zariadenia pre žiakov, ktorí sa zúčastňujú na praktickom vyučovaní. Opraví sa strecha nad dielňami v tomto centre odborného vzdelávania a prípravy a takisto sa zmodernizujú aj chodby, šatne, sociálne zariadenia či kabinety. Vyučovací proces určite obohatia aj novozakúpené stroje, ktoré do veľkej miery pomôžu aj pri duálnom vzdelávaní. Župa v rámci tohto príspevku zakúpi nový CNC prístroj a takisto dve CNC obrábacie centra alebo stanice. Je to smerované k tomu, aby žiaci, ktorí si prakticky, teoreticky vyskúšajú na odborných hodinách ovládanie a programovanie CNC strojov, potom keď prídu do tých firiem, v ktorých majú buď prax, alebo už potom ako absolventi tejto školy, nemusia mať nejaké problémy hneď zapadnúť do výrobných procesov. Celkový finančný obnos, ktorý bude použitý na rekonštrukciu a modernizáciu, tak predstavuje približne 1,3 milióna eur. 95% tejto sumy tak predstavuje nenávratný finančný príspevok a 5% hradí župa ako zriadovateľ strednej priemyselnej školy v našom meste. David Svitač, Televízia Pohoda.